Mně je to úžasné. Čo, zdobit stromček? Hej, vynorí se mi přitom tolko vzpomínok z dětstva. Tebe nie? Ale hej, myslím, že jsem to mal rád, keď jsem bol malý. A čo, teraz tě to už nebaví? Ale ano, baví, len... Len čo? Tak vieš, keď som bol malý, tak ma to bavilo, lebo... Tak vieš... Čo? No, som to robiť nemusel. Ale veď ani teraz to nemusíš robiť. Nie. Nie, ale prosím, veď ja ťa nenútim. Fakt? Vážne. Len som si myslela, že keď budeme niečo robiť spolu, že nás to ešte viac zblíži. Micka. Lebo Boh vie, ako náš vzťah bude napredovať, hej? Možno budeme mať oddelené spálne? Budeme sa stretávať len cez víkendy? Prosím ťa, povedala si, že ma do toho nutiť nebudeš? Nie, nie, nie. Veď rob si, čo chceš, je to tvoje rozhodnutie. Ja ťa do ničoho nenutím. Takže nemusím. No, toho jelenčeka by som dala sem. Dobre, tu je, ako si chcel. Čo mám ďalej zavesiť? Tu máš bobrika. A toho kam? Tam, hej.